som tiež rád, že som tu bol a hlavne, že som teda mohol doniesť celú partiu, tú dôležitú teda, to znamená ľudí, ktorí sú mi najbližšie a ktorí majú riešiť a zvládať práve tie veci, čo sme tu rozoberali, a to je marketing a predaj. No a to, čo mne dal tento seminár, tak v prvom rade som prvýkrát bol v podstate na Radovi, toho som ešte nemal možnosť zažiť takto. Ako prednášateľa bolo to super, ako pre mňa to bolo hlavne kopec nových vecí, lebo priznám sa, že v tom online veciach som nejako nebol úplne online, nebol som proste zorientovaný, skôr som bol taký off viac menej na tie veci. Takže toto bolo pre mňa také, že som sa rozkúkal a možno kopec vecí budem vedieť lepšie rozumieť potom aj s Katkou na tých veciach, keď budeme pracovať a posunúť to niekam inám. Strašne veľa nápadov ma tam napadlo a súvisiacich ešte s ďalšími firmami, nielen so Spiritom, ktorý sme tu riešili ako taký prioritne, ale vidím aj tie prepojenia na iné možnosti v iných firmách, čo máme a čo sa plánujú rozbehnúť a tak ďalej, projekty. Takže toto je super a roboty bude Kaťa, že dosť. Takže tak. No a druhá vec, čo bola zase ohľadom predaja, keď to zoberiem, tak ja som už bol na predajných seminároch pomerne dosť, veľakrát, možno ich bolo 6 minimálne, si myslím. S tým, že tak ako to tu bolo pospájané, som to ešte nezažil, hej? Takže to bolo fakt, že super, tu musím povedať, že dobrý produkt, mi to páči. Čo ešte musím povedať je to, že už som to aj vnímal teraz trošku z inej role, skôr som to vnímal z tej role predávania myšlienok tým pracovníkom smerom dolu. A to, ako v podstate aj nastaviť tie veci, aby oni boli potom schopní to robiť ďalej a tú pyramídku, ktorú si tam kreslil, takže tu som si tak najviac asi na nej pracoval a uvedomil som si tam kopec vecí, ktoré súviselo s tým, ako to celé mať teda správne pod kontrolou a riešiť aj tú správnu, či už motiváciu pre tých ľudí alebo to vzbudenie aj ich záujmu o to celé, čo sa má diať a na čom by mali pracovať a aby bola tá ich ochota pomáhať ešte väčšia, ako bola doteraz. No a príkladov si tu dával takých, kde vidím obrovské rezervy. Aj u mňa, aj o tom, ako to robíme, takže vidím, že je ešte čo robiť a tie plány, ktoré sme si dávali odvážne, tak vnímam ich teraz, že môžu byť poriadne ešte odvážnejšie. Že máme ešte čo robiť. Máme čo robiť do budúcna, nebudeme sa nudiť určite najbližšie XY období, hej, aby sa to dalo proste dostávať úplne do iných čísel a to je super, to sa mi to páči. Ešte raz ďakujem. Ďakujem, Marian.